Tak, ahojte priatelia. Posielam asi také video, tentokrát z Prahy. Venčím psíka a užívam si to tu na pár dní. A čo mi prišlo tieto posledné dni, také vnímanie, že vlastne sa nemusíme pýtať na poslanie svojho života alebo zmysel svojho života alebo čo máme robiť. Nejak sme to robili cez hlavu, cez nejakú techniku alebo sme sa s niekým radili. Ale teraz vnímam ako posun v tom, že sa stačí vlastne len zastaviť a plne si uvedomiť a precítiť, že som duchovná bytosť alebo božská bytosť v ľudskom tele. A vlastne keď sa plne s tým spojím, s tým vlastne, že si to dovolím prijať v tej veľkoleposti a v tej konečnosti, kto vlastne som, tak vlastne príjmem tú esenciu a život sa mi vlastne bude postupne odvíjať tak, ako sa má. Takže ja nemusím už ísť na to cez hlavu, cez mysel, lebo tam sa to ako keby nenájde. Ale skôr v tom prijatí seba a v tom uvedomení si, kto vlastne som, v tom zastavení sa už bez toho hľadania a potom vlastne sa všetko bude diať tak, ako má a ten život alebo to bytie nás povedie. Tak prajem krásne okamihy sami so sebou v tom prijatí a navnímaní sa, kto vlastne som a kde sa nachádzam a v tom uzretí tej iskry, tej esencie a tej veľkou leposti toho života s láskou a tajen.